Žilinská diecéza a farnosť Višňové pozývajú na diecéznu púť mužov, ktorá sa bude konať v nedeľu 21. novembra vo Višňovom. Program sa začne adoráciou o 6 hodine ráno a vyvrcholí svetou omšou o 10:30, ktorú bude sláviť apoštolský nuncius Monsignor Nicola Girasoli. Podrobný program je k dispozícii na stránke dcza.sk. Úrad pre apoštolát ochrany života v Košickej arcidiecéze pozýva na púť ochrancov života do Obišoviec v nedeľu 21. septembra. Program sa začne o 15:45 korunkou Božieho milosrdenstva. Po diskusii bude nasledovať modlitba slávnostného ruženca, svätá omša a koncert Pátra Gabriela. Podrobnosti ponúka stránka farnosťobišovce.sk. Mary's Mills pozývajú zapojiť sa do virtuálneho behu. Zapojiť sa môžete do konca septembra. Na výber sú trasy od 3 do 16 kilometrov, ktoré musia africké deti absolvovať cestou do školy. Štartovné vo výške 22 eur pomôže zabezpečiť jedlo v škole pre jedno dieťa počas celého školského roka. Podrobnosti nájdete na stránke marysmills.sk. Občianske združenie Prešovská gotika pozýva na 9. ročník organového festivalu Svetomikulášsky organ. Od 19. do 21. septembra sa postupne predstavia taliansky organista Alessandro Urbano, Kristián Mačák a František Bér. Vstupné na koncerty je dobrovoľné. Koncerty sa začínajú o 19. hodine. Podrobnosti nájdete na stránke prešovskagotika.sk. Od 6. do 10. októbra sa v dome Xaver v Badíne budú konať duchovné cvičenia pre kňazov s témou Dar žitia v Božej vôli. Exercitátorom bude teológ, profesor Katolíckej teologickej fakulty Univerzity v Štrasburgu, páter Gabriel Maria Čonang. Podrobné informácie získate na e-mailovej adrese vbožejvôli@gmail.com. Bratia Palotíni pozývajú na 2. celoslovenský kongres Božieho milosrdenstva, ktorý sa bude konať od 3. do 5. októbra v Smižanoch. V bohatom duchovnom programe nechýba hodina milosrdenstva, sväté omše s biskupmi Františkom Trstenským, Stanislavom Stolárikom či s varšavským arcibiskupom Adrianom Jozefom Galbasom, prednášky sestry Veroniky Barátovej, otca Jána Buca, opáta Daniela Petra Janáčka, adorácia či koncert. Podrobnosti a program ponúka stránka kongres.palotini.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.